s úsmevom na tvári v siedmom nebi. No a teraz jej patrí čestné miesto v sieni slávy a Anke Čelto. Erike Barkolovej prezradila, že bude opäť spievať a koncertovať. Sien slávy je presne to miesto, kde Marika jednoznačne patrí. Aký je to pre vás pocit? Tak som plná dojmov. Bolo to veľmi dojímavé. Milé prijatie, publikum skvelé. Ďakujem. A to, že ma akadémia ocenila, to ma samozrejme teší, ale aj zavezuje. Najviac asi poteším všetkých Marikiných fanúšikov. Diva totiž opäť uvažuje o návrate na pódia. Chcem. Výborné. No aj, tiež myslím. S radosťou spomína na tri najdôležitejšie mužské mená vo svojej kariére. Bez nich by som tu nebola, pretože ich pesničky ma vlastne tvorili, formovali. Takže Janko, Kamil, super. Meky tiež. Krásna, usmiata, šťastná. Tak na mňa Marika pôsobila. Ste ma vymákli tu, že? Ďakujem, naozaj je to pre mňa veľmi veľká čest. A budem sa tešiť, keď príde na tie pódy a opäť medzi nás. Dúfam, že to bude čoskoro. Kedy to bude, prezrate? Tak to neviem. Teraz to by som klamala. Ale bude to čoskoro, že? Áno. Erika Barkolová, Televízia JOJ.